Luci. Čože? Viem, že je to hanba, ale bude tam, kým ju nepochováme. Tu máš. Zober si to a choď tam. Vy máte kľúč od reštiky? Nečuduj sa. Patrí mi. Roky som Rose požičiaval peniaze, aby ju udržala. Počas sa mi to zdalo hlúpe a tak som ju kúpil. Viem, že bola aj vašou priateľkou. Rozlúč sa aj za mňa. Ešte raz vďaka, Julie, aj na budúce. Harriet! Zlato! Poď sem. Greg? Naozaj si tu? Konečne som prišiel domov, Zlato. Greg! Greg! Julia! Julia! Pomôžte mi niekto, prosím! Užite! Vydrž, som pri tebe, neboj sa, nič sa nedieje. Iba ti odtiekla voda. Nie, ešte je skôr. Iba ti odtiekla voda. Ocko! Taký som. Dobre. Keď si tam bol tak potichučku. Pod kupolom. Niečo sa stalo. No ty si jediný, kto sa tu dnes ukázal. Kam inám by som šiel? Junior? Ahoj. Ešte niekomu záleží na tom, čo sa stane v meste? Musíme zadržať Dandiovcov. Clint a Daylon včera zabili Rose. Bola som u nich, ale sú dosť múdri, aby nešli domov. Musíme ich nájsť. Junior, ty budeš hliadkovať. Keby sa niekto, čo i len tváril, že má chuť rabovať, zastav to. Dobre, nechaj hliadkovať jeho. Poznám Dandiovcov, presvedčím ich, nech sa zdajú bez toho, aby sa to zvrtlo. Mne to je vlastne jedno. Tak poď.